prítomní poznáte. Dovoľte mi ju však aspoň stručne predstaviť. 26. apríla tohto roku oslavovala, podľa jej slov, posledné 50. narodeniny. A dnešná výstava je aj tak trochu darčekom k tomuto sviatku. Vyštudovala Strednú školu umeleckého priemyslu v Košiciach a Pedagogickú fakultu v Banskej Bystrici. Pracovala v štátnom divadle v Košiciach ako maliarka scénických výprav. Neskôr pracovala na Strednej pedagogickej škole v Turčianskych Tepliciach a od roku 1984 na základnej škole doktora Vlada Klementisa tu v Tisovci. Zároveň pôsobila aj na Evanjelickom gymnáziu a Strednej odbornej škole v Tisovci, ktorá je v súčasnosti jej domovskou školou. Vo svojej tvorbe nachádza záľubu vo vzájomnom experimentovaní s líniami a plochami v rámci kompozície obrazu. Jej talent ocenili aj v pedagogických rozhľadoch, kde jej dali priestor v celom jednom čísle prezentovať svoje výtvarné diela. Dnešná výstava je prierezom jej doterajšej tvorby. Či už je to maľba figúr, kompozície z nití, enkauistika a najnovšie aj digitálna fotografia, mne už len dovoľte na záver popriať Katke k nedávnej narodeninám veľa zdravia, lásky a spokojnosti v kruhu najbližších a veľa tvorivej energie, ktorú odovzdáva aj svojim životom. Ďakujem vedúcej Mestského kultúrneho strediska za uvedenie a vítanie a pekné slova. Chvíľami som ani nevedela, že som to ja. Človek to tak nevníma sám od svojej osoby. Keďže vločky utekajú, tak som zatúžila na chvíľočku sa vám predstaviť.